Nech je pochválený Ježiša Mária, všetkých srdečne pozdravujem, drahí veriaci, ktorí si spojení s nami cestou médií z kostola svätého Jakuba v Medžugorii. Je veľmi dôležité cvičiť sa a žiť ako ľudia, ktorí ďakujú. V tom nám je príkladom Mária z Nazaretu, ktorá vďaky vzdávala a oslavovala Boha napriek tomu, že prežila život v prenasledovaní, nepochopená, jej život bol naplnený bolesťou, vedela zvolať velebí moja duša pána. Práve preto, lebo sa celá odovzdala pánovi a v tých bolestivých chvíľach žila v odovzdaní a dôvere v pána, vediac, že pána všetko obracia na dobro, aj keď sa nám zdá, že všetko je mimo jeho kontroly. Pána Mária, kráľovná pokoja, ak sa pozrieme na uplynulé roky jej zjavení a na všetko, čo nám v tomto čase povedala, vidíme, že mnohokrát hovorí vo svojich posolstvách o vďačnosti. Každé posolstvo končí slovami: ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie. Spomeňme si na niektoré jej slová vďaky, ktoré vyšli z jej materinského srdca. Posolstvá, ktoré sú dané nám. Hovorila: dnes vám ďakujem za modlitby. Tento týždeň nech je pre vás poďakovaním za všetky milosti, ktoré vám Boh dal. Dnes vám ďakujem za každé otvorenie vašich srdc a za všetky vaše modlitby. Chcem poďakovať všetkým, ktorí ste počúvali moje posolstvá. Ďakujem vám za lásku, ktorú mi preukazujete, hovorí nám Panna Mária. Aj dnes vám ďakujem za všetko, vašu každú obetu a všetko to, čo ste urobili v tieto dni pre mňa. Osobitne vám ďakujem, drahé deti, v mene Ježiša, za všetky obete, ktoré ste obetovali v minulom týždni. Drahé deti, zabúdate, že od vás chcem obete, aby som vám pomohla a odohnala Satana od vás. Modlite sa, aby váš život bol radostným vďaky vzdaním, plynúcim z vášho srdca ako rieka radosti. Milé deti, ďakujte neustále za všetko, čo máte, za každý malý dar, ktorý vám Boh dal, aby vždy radostné požehnanie zostupovalo od Boha na vás. Ďakujte Bohu, pretože všetko je pre vás Boží dar. Tak budete môcť v živote ďakovať za všetko a odkrývať Boha vo všetkom. Nech je každý deň naplnený modlitbou vďaky vzdania Bohu za život a za všetko, čo máte. Ten, kto je vďačný, má otvorené srdce a ten najnebezpečnejším a najhorším ľudským nedostatkom je nevďačnosť. Byť vďačný znamená byť náchylný k novým životným možnostiam. Ty sám sebe si nedaroval život a všetko, čo máš, je ti darované z neba. Každý okamih nového dňa, nového týždňa, mesiaca, roku tvojho života sú darom zhora. Nemohol si si objednať svojich rodičov, nemohol si si vopred objednať prírodu, krajinu, v ktorej žiješ, telo, v ktorom prebýváš, to všetko si dostal. Či si niekedy poďakoval Bohu za to, že ti to všetko daroval a priviedol ťa k životu? Vďačný je ten človek, ktorý vie, že jeho dni a jeho život závisia od Boha. Vďačný je ten, kto je presvedčený, že človek žije viac z toho, čo prijíma, než z toho, čo činí. Človek v skutočnosti žije toľko, koľko je vďačný. A človek je bytosť, ktorá nežije len sama od seba. My sami sebe sme si nedali život. Prijali sme ho od druhých, žijeme z druhých ľudí, zo vzduchu, ktorý dýchame, vodu, ktorú pijeme, pokrm, ktorý prijímame, miesto, kde pracujeme,
sme závisli na iných ľuďach a závisíme na druhých. Nemohli by sme žiť bez vzduchu, ktorý nevyrábame, bez vody, ktorú nevytvárame, bez potravín, o ktoré sa musíme usilovať, a bez ľudí, bez ktorých by sme sa nemohli stať, čím sme. Zdá sa nám to samozrejme a vôbec nemyslíme na vzduch, vodu, jedlo, a v životných situáciách si uvedomujeme, na čom sme vlastne závislí. Keď sa znečistí vzduch, zostávame bez vody, vezmeme si pokazené jedlo, alebo nám ľudia ublížia. Až potom v takých hraničných situáciách si uvedomíme, aké dôležité je pre nás to, o čom vo všeobecnosti ani neuvažujeme. A spýtujeme sa, čo keď je to, tak sa podobá aj s Bohom, čo keď je aj Boh predpokladom, že vôbec žijeme a sme. Veriaci je človek vďačný. Je to človek, ktorý vidí a spoznáva, že Boh je základným predpokladom, že vôbec žijeme a sme. Boh je ten, kto drží každý náš krok vo svojej ruke a aj dejiny ľudstva, ktorý pozná naše myšlienky a srdce, a preto vďačný človek je ten, kto vidí svet taký, aký je, a aj veci. Vďačný človek je človek, ktorý sa neustále učí, ktorý si všetko všíma, ktorý sa vie diviť. A preto vďační ľudia sú s veľkým srdcom pokorní a statoční. Vedia sa zmieriť, žiadať o odpustenie, vedia pochopiť, pozerať sa na svet jasnejšími očami a sú schopní zapnúť svetlo tam, kde je tma. Vďační ľudia sú schopní zastaviť vojny a nenávisť. Ježiš je nám toho príkladom a vzorom vďačného človeka. Keď mu Veronika podala šatku na ceste kríža, aby si utrel svoju spotenú a krvavú tvár, z vďačnosti jej vrátil svoju podobu a urobil ju slávnou. Tisícročia ju spomínajú ako ženu, ktorá pomohla Ježišovi. Len vďační sa stávajú slávnymi a nevďační ľudia zostávajú v hanbe, osameli a už sú mŕtvi. Vďační ľudia vedia dávať, pretože oni vždy majú. Počuli ste príbeh o 90-ročnom človeku, ktorý v Taliansku prežil koronavírus a na konci dostal faktúru za používanie respirátora 500 eur za deň. Keď videl ten účet, zamyslel sa, lekár sa opýta, či je problém s platbou. Povedal, nie, len rozmýšľam, už 90 rokov dýcham vzduch zadarmo a nikdy som ani nepomyslel na to, že je to dar a že by som mal za neho niekedy niekomu platiť. Čiže kým niečo nestratíme, nezostaneme bez niekoho alebo niečoho, často si to ani nevšimneme. Mnohých orgánov v tele si nie sme vedomí, že existujú, kým nás nezačnú bolieť. Nezáleží nám na tom, že ich máme udržiavať, aby sme prežili zdravý život, kým sa neobjaví bolesť. Môcť dýchať bez prístroja, jesť vlastnými zubami, piť bez trubičky v nose. Ak budem chcieť ísť na prechádzku, užiť si slnko, vzduch, more, cvrlikanie vtákov a kvet, jar a zimu, dážď a vietor, to sú dary. Jestuje toľko krás, ktoré nás každý deň zaplavujú a ani si ich nevšímame. My môžeme preklinať situáciu, ktorá nás postihla, odmietať poslúchať inštitúcie, ktoré vykonávajú svoju prácu, vrieskať a búriť sa, ale situáciu zmeniť nemôžeme, ale jej prijatím sa môžeme niečo naučiť. Môžeme si začať všímať krásu života, odkrývať, nakoľko sme vlastne šťastní. A šťastie nezávisí od vonkajších okolností, mierových dohôd a fondov banke.
Šťastie je predovšetkým stav ducha. Pohľad na život z perspektívy večnosti. Všetko je dar. Vedieť chodiť je dar. Sloboda pohybu je dar. Dar je mať pitnú vodu a čerstvý vzduch. Dar sú ľudia, ktorých stretávame. Minister, policajt, pekár, lekár a aj smetiar. Dar je sloboda, vierovyznania a svedomia. Sloboda prejavu, mier a pokoj vo vlasti, v domovine, môcť ísť do kostola, zúčastňovať sa svätej omši, spovedať sa. Dar je aj pápež, biskupi, kňazi, rehoľník a rehoľná sestra. Až keď zostaneme bez nich, všimneme si, že sme nimi boli obdarení a vďaka smrti si uvedomujeme, že život je tiež dar. Od najútlejšieho veku sa nás pýtali, keď sme dostali nejaký dar, čo sa povie? Je mi ľúto tých, ktorí sú bezbožní. Oni nemajú komu povedať vďaka za to krásne, čo zažívajú v živote. A modlitba sa vylieva zo srdca naplneného hojnosťou vďačnosti. Modlitba je vlastne odkrytie toho, koľkými darmi sme obsypaní. Je možné byť šťastný aj v karanténe, aj v izolácii, aj na nemocničnom lôžku, naplnený vďačnosťou. Modliť sa na každom mieste. A tak mnohí počas týchto dní zažili vlastne modlitbu a všetky restriktívne miery ako dar, pretože odkryli vlastnú rodinu a členov svojej rodiny. Mnohí sa priblížili jeden druhému, pretože sa začali spolu modliť. A ja verím, že skrze modlitbu Pán môže otvoriť naše oči pre všetko to, čím sme obdarení v našom živote. Aby sme žili ako vďační ľudia aj za najmenšie veci a drobnosti vo svojom živote. Pokoj a dobro vám prajem.